Na výstavu Expo v Dubaji zobral Richard Sulík vládnym špeciálom ako poradkyňu aj svoju dcéru, lebo v lietadle bolo ešte voľné miesto a navyše sa so svojimi deťmi vraj málo vída. Sulík tvrdí, že cestu aj ubytovanie si jeho dcéra dodatočne zaplatí sama. V zápätí prišiel minister hospodárstva s dobrou správou. V Dubaji sa stretol s hviezdami reality show Gajsenovci, určenej pre nenáročného diváka. Sulík sa s nimi, ja neviem, či to je pravda, dohodol, že budúci rok nakrútia v rámci reklamy celý jeden diel u nás. Viete si to predstaviť, čo to bude za propagácia? Tam budeme slovenca hrať. Tebe už tiež prišla zmluva. No, ale tak bude tá propagácia naozaj v dobrých rukách, lebo si predstavte, že ten Robert Gajsen vraj pozná Evu Mázikovú, ktorú považuje za tenisovú reprezentantku. V dobrých rukách to bude. Ale veľa vecí ma tu zaujalo v tejto správe, ale najviac to, že tá dcera to zaplatí dodatočne. To je také, je tam dáky tieň, nie? Už teraz, keď je tak dodatočne, ty to potom zhodnotíš tejto, ale mne to prišlo také, že dodatočne. Asi tak mi to prišlo, ako keď mi jedna naozaj dobrá priateľka poslala k narodení nám balík kuriérom, s tričkom, s takým emblémom, ktorý ja mám rada. A ja som zaplatila aj kuriéra, aj to tričko. Aj to tričko, tak som jej tak naznačila zľahka, že to nie je také trošku čudné, že darček, nie? A ona mi poslala mail. No tak som nevedela, či sa ti bude páčiť, či ti bude dobré. Keby ti nesedelo, pokojne ho niekomu daruj. Nebolo drahé. Olge som ho dala. Tak. Ale to je také niečo, nie? No, že, ale ja že utieram už s tým prach. Ale ináč politikom, keď ide reč o peniazoch, by sme mali mať pochopenie. Veď keď taký politik musí zaplatiť, a teda zaplatí letenku svojej dcere. Potom musí zaplatiť hotel pre seba aj pre dceru. A dnes, keď všetko dražie, keď si predstavíme, koľko musel zaplatiť za brindzu, ktorú dával do tých halušiek v Dubaji, no tak to sú nevyčísliteľné tieto. Má jediné šťastie, že nemusí kupovať hrebeň. To ani ty nemusí. Sú to náklady, no, máš pravdu. Ja neviem, prečo sa tak obetuje v náš prospech. Prečo ešte stále minister? Veď jemu takto varenie ide. A tak rád varí. Veď prečo nezostane v tom Dubaji? Veď tam už je pomaly častejšie ako na Slovensku. A prečo nevarí tie brinzové halušky od večera do rána? Brinza je drahá. Ide o to, že by si mohol vychutnať, jak sa tým cudzincom to naše národné jedlo páči, ako ho obdivujú. Lebo neviem, či viete, ak reagujú zväčša cudzinci, keď dostanú brinzové halušky na stôl. Ich otázka je, to jedlo už nebolo raz použité? Ale to je dobrý nápad, no, že by mohol variť v kuse. Tam niekde ďaleko. Ale je to zvláštne, že sa mu podarilo dohodnúť s tými Gajsenovcami, no? Lebo oni sú naozaj, že to je veľmi známa, akože relácia veľmi vychytená. A ja som tak domýšľal nad tým, že jak sa to mohlo stať, že práve Sulík. No. A potom si vraval, že keď si myslel, že Mázikova je teniska, či on si toho Sulíka nespletol so Saganom? K tým Gajsenovcom sa dá možno povedať, aká krajina, taký môj sen. To je pravda, ale Ja inak u mňa je to tak, že ja keď mám pocit, že sa málo vídam so svojou dcérou, tak ju zoberiem na zmrzlinu, na ihrisko. Tak. Proste Dubaj si musí zaslúžiť. Ale na čo my potrebujeme vôbec nejakú takúto reality show? Však ako Sulík zobral vlastnú dcéru ako poradkyňu do Dubaja. Už keď toto nereprezentuje Slovensko, no, tak už potom neviem čo. Ako tú našu nátoru. Plus akože chápem, že Gajsen si pomýlil pani Mazikovú s teniskou, lebo u nás si ju dlhodobo už mýli aj s celebritou. A máš, že si mal zobrať Dubaja. Ale Eni, ja len vám chcem všetkých dopredu trošku varovať, že po tejto správe ja sa chystám
Zobrať sem do roboty niekoho z rodiny, možno svoju mamu tiež sa málo vydávame, že by trošku zahlasovala. No tu je voľné miesto medzi nami. Aj, dobre. Tuto jeden pohár vody tiež môže dodatočne zaplatiť. Bude určite vtipnejšie ako ty.